žrabka. Hned tutá z rána. Hned to mám na videu. Dobré ráno. Dobré ráno. My dneska sa chystáme do Bazileja. Zuzka tam má fotenie. Ide fotiť nejaké novorodenecké... Novorodeniatko? No. A sme sa rozhodli, že si tam spravíme rovno aj výlet. Pochodíme staré mesto. A uvidíme, kam nás to všade zavedie. Ešte nemáme veľmi pripravené, že čo budeme, to budeme tak freestyle riešiť po ceste. My už sme v Bazileji boli viackrát, asi dvakrát, možno viackrát. Viackrát, dvakrát. No, to je to naozaj smiešné. Boli sme tam 2 razy, ja, áno. A raz na vianočné trhy a raz na také kolotočia, tiež nejaké trhy, neviem, čo to bolo. Ale nejako extra sme si to tam nepochodili, tak si to teraz pochodíme, dáme si možno nejaké jedlo, uvidíme ešte, čo nás čaká. Už sme vyrazili, máme to do Bazileju asi 40 minút od nás domu. Počasie nám zatiaľ vychádza. Dneska je krásne. Pekné slniečko, cesty prázdne. No, takže... ideálny deň. Takže ja už som vysadil Zuzku, tá išla fotiť a ja som išiel zatiaľ počkať niekam do nákupného centra, ale zaujímavosťou je, že som musel prejsť hranicu, pretože Bazilej je vlastne na hranici 3 štátov. Je tam vlastne hranica švajčiarska, nemecká a francúzska. Ideme zobrať kávu, zoberieme aj Zuzke nejakú, je tu Starbucks, takže ideme nejakú ochutnať. Netreba zabudnúť ešte na jednu vec, pretože dnes je Medzinárodný deň žien, tak vám, drahé ženy, prajem všetko to, len to najlepšie. Nech vás chlapci poslúchajú a vy poslúchajte ich. A ja už mám pre Zuzku kvetinu vybavenú. Takže ju idem pomaly vyzdvihnúť a ideme ďalej pokračovať. Čau. Hello. Máš kávu? Moje. Aby sme nezabudli. Všetko najlepšie k MDŽ. A ja som si hovorila ráno, že vieš o tom, nevieš o tom, že, ale že ja mám to fotenie, nejdem to ani riešiť. Ďakujem. A konečne môžeme pokračovať v objavovaní. Alebo začať, teda ja začať. No, alebo začať v objavovaní Bazileju. Jaj. Že prvotný plán bol, že ideme pozrieť botanickú záhradu, ale nejakou záhadou sme sa zrazu ocitli na blšom trhu. Je to tu vlastne v takom parku, po celom obvode, tu ľudia predávajú nejaké veci. No, takže tu ideme trošku preskúmať. A potom ideme do tej záhrady. Ľudia, my sa teraz nachádzame v botanickej záhrade a keď sme sem prišli, tak sme boli takí, že fúha, že čo to je, že asi sme prišli v zlom období, pretože vonku nič nekvitlo. Ale v tých skleníkoch je to úplne super, úplne nádherné a ideme vám toto ukázať.
nám už vyhladlo, takže ideme sa najesť do Markthalle, čo je vlastne tržnica, kde predávajú jedla z celého sveta. Ideme sa tam pozrieť, ale prechádzame okolo tejto brány, čo je vlastne pozostatok starých hradieb a je to jedna z 3 brán, ktoré ešte sú. Sú tu jedla z celého sveta, je tu napríklad vietnamská kuchyňa, sushi, z Afriky, zo Španielska a my sme si dali vietnamskú, ja mám bumbo nambo a Ondro má foko a vlastne platili sme, ukáž koľko? Toto moje stálo 20 frankov a toto stálo 19 frankov, takže sme zaplatili 39 frankov a ideme to ochutnať. Žrabka. Good? Is it good? Dobre. Yeah? Také vietnamské. Good. Tasty. Bazilej sa považuje za mesto umenia, pretože je tu veľa múzeí a galérií a takisto sa tu nachádza veľa sôch a fontán. Napríklad táto za mnou je od švajčiarskeho umelca Tinguelyho. Ideme na zvieratka. Máme pred sebou poslednú zastávku. Ideme do Tierparku Lange Erlen. Daddy, can I have another pony? Takže tak. Inak pre mňa zarážajúca informácia. Tento Tierpark je zadarmo. My sme tak vošli. To tu moc často nebýva vo Švajčiarsku veci zadarmo. Ideme už z Tierparku preč a chápem, prečo je zadarmo. Lebo tu vlastne sú iba kačice, bociany. A jedna koza. Jedna koza a jeden vlk. Čiže je to tu také prázdne. Ale ako park je to pekný, že na peknú takú prechádzku poobednú. No a ja som podľahla trendu a Lindt má teraz dubajskú čokoládu, takže ju idem ochutnať prvýkrát celkovo, nie od Lindt. Mega sa teším. No my už sa lúčime s Bazilejom a ideme domov, ale ešte tu máme test dubajskej čokolády v švajčiarskom štýle od Lindtu. Konečne prvýkrát, ja už som toľko som to videla na Instagrame. Ja som to toľko počúval. Toto nie je originál, ale tak to je jedno. A konečne ju ochutnám. Ja každýkrát, keď som videla nejaké video, jak si ju dávajú ľudia, ja som na to mala takú chuť. A teraz je moja chvíľa. Dobre, stačí už. Zuzka sa plní sen. Zase to není môj sen. To je môj nesný.
No aspoň to ochutnajme. Dobre, mám? Musí trochu chrúpe. No. To není ono. Však si to ešte nikdy nejedla, jak to víš, že to není ono? Lebo to vidím. A v mojich predstavách to chutilo úplne inak. Nechuj ti. Ale aj mne chutí. Ale v mojich predstavách chutila inak a proste to není ona. A už to vyzerá tak trochu. Ja som si to predstavovala úplne väčšie. Tak ale to je švajčiarska. Takú hrubú tú čokoládu a veľké tie kúsky v tom. A toto chutí len jak taká mliečná čokoláda, alebo S pistáciovou náplňou a niečím chrupavým vnútri. No, ale málo to je chrupavé. Ja hlasím. Ne, to není ono. To není ono. No ale pre nás nenáročný. Podľa mňa je to dobrá čokoláda, už iba preto, lebo je tu Lindt, čiže je to chutí. Na mne, ale chcem stále vyskúšať tú originál, tú bajskú čokoládu. Takže... Takže až na naše nevydarené ochutnanie Dubaj čokolády sa nám náš deň podaril. Mali sme krásne počasie, Bazilej bol tiež veľmi pekný. Nohy nás bolia, nachodili sme zo pár kilometrov. Ale inak to bol veľmi pekný deň. A keď sa vám to páčilo, tak sme radi, a keď sa vám to nepáčilo, tak no i sme radi. Takže sa majte zase do ďalšieho videa. Čaute.